Dobrý deň, dnes vám ukážem rodinný dom na predaj v Kežmarku. V nehnuteľnosti patrí aj tento slnečný, rozľahlý, rovinatý pozemok, na ktorom sa nachádza skleník a garáž s nadstavbou, ktorú môžete využiť na čokoľvek. Nehnuteľnosť je podpivničená, trojpodlažná, má 2 balkóny a priestrannú terasu. Na prízemí sa nachádza samostatné WC, priestranná obývačka a kuchyňa s východom na zastrešenú terasu. Na prvom poschodí máte 2 samostatné izby, kúpeľňu a WC. Na druhom poschodí sa nachádza priestranná miestnosť s balkónom a takýmto výhľadom. Dnes sa s vami lúčim z tejto priestrannej terasy, ktorú môžete celoročne využívať, a ak aj vás táto ponuka zaujala, tak mi zavolajte a pôjdeme sa spoločne na neho pozrieť. Volám sa Slavomír Bušovský a v realitách som doma.